Dobrý deň, vážení diváci, dnes vám chcem predstaviť zariadenie, ktoré sa nazýva Bluetooth. Je to vlastne Bluetooth slúchadlo, ktoré môžete použiť na telefonovanie vo vašom vozidle. Obsahom balenia je vlastne samostatné zariadenie spolu s držiakom, USB kábel a návod na použitie. Pred začatím používania musíte zariadenie spárovať s vašim mobilným telefónom pomocou Bluetooth. MF tlačidlo slúži na zapnutie a vypnutie headsetu a taktiež na prijatie a ukončenie hovoru. Ako môžete vidieť, bliká tu modré svetlo, čo je vlastne signalizačná kontrolka LED, ktorá udáva informácie o batérii aj o tom, či je vaše zariadenie spojené pomocou Bluetooth s vašim mobilným telefónom. Na tejto strane môžete vidieť tlačidlá, ktoré slúžia na reguláciu hlasitosti a tu konektor na USB. Zariadenie obsahuje funkciu Multipoint, ktorá umožňuje spárovanie dvoch aktívnych telefónov naraz. Dĺžka hovoru vďaka tomuto slúchadlu je 6 hodín a v pohotovostnom režime zariadenie vydrží až 160 hodín. Dovidenia pri ďalšom produkte.